Čo ak ten skutočný problém nie sú zranenia, ktoré sme zažili v detstve, ale skôr nejaké neviditeľné programy, ktoré sme si vtedy vytvorili. Dnes sa pozrieme na myšlienky z článku od terapeuta a kouča, magistra Kamila Bartka. On tam skúma myšlienku, že naša súčasná realita je vlastne formovaná presvedčeniami z úplne prvých rokov života. Našou misiou je zistiť, čo to tie programy sú a prečo sú podľa neho kľúčom k akejkoľvek reálnej zmene. Dobre, tak, poďme to rozbaliť. Autor hneď na začiatku zdôrazňuje, že obdobie do 7 rokov je absolútne kľúčové. Hovorí o mozgu dieťaťa ako o šponži v takom polohypnotickom stave. To znie dosť intenzívne. Čo presne sa tým myslí? No to je skvelý postreh, lebo to nie je len nejaká metafora. Ten polohypnotický stav sa v neurovede označuje ako dominancia teta mozgových vln. A to je vlastne stav hlbokej účenlivosti, podobný hypnóze. Informácie sa ukladajú priamo do podvedomia, bez toho kritického filtra, ktorý si vyvinieme až neskôr. Aha. A práve preto sú tie prvé roky tak formatívne. Dieťa nielen počúva, ono doslova nasáva postoje, presvedčenia, aj tie mili povedané pravidlá rodiny. Rozumiem. Čiže aj zdanlivo neškodná veta od rodiča, povedzme, buď dobré dievča a nikoho neobťažuj, sa môže v dospelosti premeniť na program, ktorý nám bráni požiadať o zvýšenie platu, alebo povedať nie. Presne tak. V tom je tá pasca. Autor uvádza, že až 70% programov, ktoré si v tomto období vytvoríme, je limitujúcich alebo negatívnych a vznikajú ako obranná reakcia. Akože predstavme si to ako brnenie. Brnenie. Áno, malo nás chrániť pred bolesťou, osamelosťou, strachom a čo je dôležité, autor tvrdí, že si ich vytvárajú aj ľudia s pekným detstvom. Dokonca dodáva, že keď si niekto z detstva veľa nepamätá, je to varovný signál. Počkať. Prečo práve varovný signál? To by som čakal skôr pri nejakých traumatických spomienkach. No práve preto môže to naznačovať, že myseľ potlačila bolestivé spomienky. Ale tie programy, ktoré vznikli na ich základe, sú stále aktívne. A riadia nás bez toho, aby sme vedeli prečo. Čiže bolesť je zabudnutá. Ale obranný mechanizmus zostal. To je paradox. Takže to brnenie, ktoré si dieťa vytvorilo, aby prežilo v rodine, si potom nosí so sebou aj do práce. Presne. O 30 rokov neskôr, kde mu už vôbec neslúži, stáva sa z neho vlastne väzenie. Presne. A tu prichádza to najsilnejšie číslo z toho článku. Autor zdôrazňuje, že naša nevedomá myseľ potom tieto staré programy prehráva až 95% času počas dňa. 95%. Áno. A my sa s nimi tak stotožníme, že ich považujeme za našu identitu. Povieme si len, jednoducho som taký. To číslo je ohromujúce. To vlastne znamená, že väčšinu dňa sme len pasažiermi vo vlastnom živote. Potom tá snaha vedome zmeniť prácu, partnera, začať pozitívne myslieť. Musí pripadať ako boj s veternými mlynmi, ak to podvedomie ťaha úplne opačným smerom. Áno. Je to ako snažiť sa nainštalovať nový softvér na počítač so starým, zavíreným operačným systémom. Môžete sa snažiť koľko chcete, ale aplikácie budú stále padať, kým nepreinštalujete ten základný systém. Jasné. Proto autor píše, že pokusy meniť len vonkajšie okolnosti sú zbytočné. Používa taký český výraz tudi česta nevede. Počkaj, ale nie je to trochu fatalistické, ak sú tieto programy tak hlboko a z 95% automatické? Akú šancu na zmenu vlastne máme? Lebo rozumiem tomu konceptu, ale mnohí psychológovia by možno namietali, že prílišné zameranie na minulosť nám bráni žiť v prítomnosti. Kde je podľa autora tá hranica medzi užitočnou seboreflexiou a takým neproduktívnym rýpaním sa v starých ranách? To je kľúčová otázka. A autor tvrdí, že riešenie nie je v tom, aby sme sa vrtali v samotných udalostiach, ale aby sme pochopili ten program, ktorý vtedy vznikol. A kľúče k tomu má, podľa neho, dieťa v nás. Nejde o to, aby sme obviňovali rodičov alebo donekonečna analyzovali minulosť. Ide o to, aby sme sa spojili s tou časťou seba, ktorá tie pôvodné rozhodnutia urobila. Dobre, takže kľúčom je dieťa v nás. Ale čo to prakticky znamená? Znamená to snažiť sa spomenúť si na konkrétne udalosti, alebo je to skôr o pochopení pocitov, ktoré sme vtedy mali? Skôr to druhé. Často si ani nemusíme pamätať konkrétnu situáciu. Podstatné je identifikovať to základné presvedčenie. To, čo sme si vtedy o sebe a o svete vytvorili. Napríklad? Napríklad.
nie som dosť dobrý, alebo musím si lásku zaslúžiť, alebo svet je nebezpečné miesto. Práve toto sú tie operačné systémy, ktoré je potrebné odhaliť. Základnou myšlienkou teda je, že náš život neurčujú samotné udalosti z detstva, Nie. ale tie podvedomé programy, ktoré sme si ako reakciu na ne vytvorili. A tie riadia naše rozhodnutia dodnes, zatiaľ čo my sa sústredíme len na symptómy. Presne tak. Článok končí takou otvorenou otázkou, že ako sa k tomu dieťaťu v nás dostať, a to otvára priestor na ďalšiu prácu. A to ma vedie k jednej takej záverečnej myšlienke, na zamyslenie. Ak by bolo možné položiť tomu dieťaťu v nás jednu otázku o probléme, ktorý nás dnes trápi, čo by to bolo? A akú odpoveď by sme sa báli, no zároveň túžili počuť?